Čaute ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa. Dneska som tu konečne s Razem. Čus. Hráme GTA San Andreas. Nehyb sa. Kam teraz pôjdeme? Idem ku mne domov. A to nie je tvoj byt. No, Ja si tam natáčil film. ja som ho kúpil, ale To si sprdel. za 45 000, myslíš, že ho máme zadarmo? Hej, máme. No vidíš. BOOM! Fuck. To teraz ste mohli vidieť môj fail. No. Prepačte, bude troška počuť môjho brata. Ja možno to nebude vadiť. Raze, počujem, a ty ma neser. Tam počkáš. Ja už som v ňom. Ale nesi! Skoro. Ty vole, počkaj. A kde sa dá kúpiť dom vlastne? Musíš ísť tam, kde sa kupuje domy. Aha, tak tam práve idem. Ja som doma. Vieš čo, poď za mnou. A fakt, dobre, ja si neviem kúpiť. Máme do Prahy. Požičaj mi. Troška. A ja viem ako. Napíš Give CSH spolu. Ale to neby si mal divnúť, plísak. 30 Jo, ja 000. si chcem kúpiť. Ale toto, čo mi zostane, ti kývnem. Ale nechcem si kúpiť dom. Ja niečo lepšie, ja niečo hlavnejšie potrebujem, než prostý dom. Ty potrebuješ toto, ne? A na lietanie. Letičák. Letičak, hej? Pri tebe je burger, choď ho vyčarovať. Kde je? Však vo filme si ho vyčaroval. Ja som zabudol, kde je. To je debil. Chápete? Vidím ho! My sme natáčali film, ktorým on čoroval a on si nepamätá, kde čoroval. Už vidím ho. Ale prečo divníme aj ty 30 iba 1000. Čakaj do boha, človek chce dom. Give me. Give me cash. Keď ty mne žičíš. Kurva, ale ja mám naboje. A ja idem vyčarovať dačo. Ježiš, daj mi Chápeš, 30 že nemám penás. zbraň a idem dačo čorovať. Daj mi 30 000 a ja ti dám toto, čo mi zostane. Dám ti hovno. Ježiš, to ty si. Najprv musím niečo urobiť. Zistiť, koľko stojí ten dom, ktorý chcem. Ktorý je tam. Ježiši, prosím. Keď zistím, koľko stojí. Ježiši, aspoň mi ho givni. A ty vole, ty mi čo, kedy givneš? Ti givnem toto, čo mi zostane. Niekoľko tisíc mi ešte má zostať. No to tak, 30 000 aspoň, to je všetko. Ty máš aké ide? Čo? Aké máš ide? 7. No. Spokojný? Givnem ti 1 000. A mám 36 000, takže ti len 1000 môžem Tento dom givnúť. sa podľa mňa koľko stojí. A tento dom stojí to veľa, to nechcem sami. Takže givnem ti 1745. Iba 1000. No, ja som mal 36 000 iba. Ťa zabijem. Ja to lietadlo asi zničím a budem potrebovať ďalšie prachy. Ani nevrátiš? Si v prdeli, hej? Veď ti vrátim, Ježiši. Hej? Keby ten kokot po mne nestrieľal. Páchal si sebe? Jo, ja letím! Jo! Jo, viem lietať, nie motherfucker! Jo! Takže si dosereme. No do boha. To super, to ja už nebudem vyzerať ako CJ. Prečo? Bo som to dodrbal a som si zmenil skin. No dohra, budem tento gangsta. No, pustite ma, vy hoveda. Yes! Úspešne sa zlúli letecké skúšky a hlavne, že mi horí lietadlo. Horí mi lietadlo a splnil som skúšky. A teraz? Že tam ho vrtlo. Áno. Give it, sas, Aké máš ide? Dobre. Jaké máš ide? Na
máš nejaké, poď si rozbeh kill. Napíš LS a poď sa killovať. Keď nemám zbraně. To ma nezaujíma, idem ťa killnúť, poď sem na LS. On na LS do boha. Preš! Vidíte, takto sa killuje. Velaze, takto sa killuje. Presne takto. To si prehnal. Teraz taky u mě najlepšími zbraňami. Ktorými Ježišovými kristovami. A mám nekonečnou, a já mám do nich nekonečnou nábojů. Pohneš si. Za 30 sekund. Za koľko? 30 sekund. Dobre, asi počkam. Vidíte teraz, to príde. Ty hovedo! Fuck you! Vidíte, som Silné, čo? skoloval. Silné sú, čo? A mám to zadarmo. No daj lesečko, no daj to luso. Nesmieš tam kempy, hej? Čo? Gej! Čo robíš? Ja motherfucker. To je za 30 sekúnd. Čakajte, hodím byt. Ja idem lietať. Idem ťa killiť s bojovým vrtuľníkom. Ty nejdeš nikam, ty tam ostaň, na LC. Veď tam som. 30 sekúnd som tam. A vždy dole, pane Bože, to hore nebuď, hore nemôžeš byť. Ja neviem radiť vrtuľník, do prdele. To je problém, že ja neviem radiť vrtuľník. Gej! Musíš sa naučiť riadiť. To čo je? Ja som sa odpachol. Vidíte? On je taký debil, že on sa sam odbachne, no mé. You suck! You are fucking suck. Po na LC. I am dead. A poď s knajfom, Jo, poď! bedrinka. Poď s knajfom! Ah, fuck you, Ja bitch! ti jebem! Tam nelet, bo... Ja mám debilný vrtuľník, to si nevšimajte. A ty točíš. Ajajajajaj. To len ja točím, či aj ty? Raze. Aj ty No. točíš. Na. Aha. Pozor! Samozrejme, oni sa... Ja, ty si také divino, ty sa nauč riadiť! Kto tu po mne strieľa, hej? To ja s gulometom. Potom ty sráč. What the hell? What are you fucking doing here? Už stráca život. No môžete vidieť, počkajte, poďte bližšie. Tam videli, jak už stráca život. Ty hovedo. Ja som dobrá duša. Toto trash. You are a dent. Kde to som? Skončil. Aha. Ty sa vzdáš, you are a fucking stranger. Vzdáš mi. No super, poškodil si mi vrtuľník. Víte, takto sa to robí. Zase som skončil.
ty si mi síce poškodil vrtulu, no ja ešte žijem, ale ťažko sa mi riadi. Čo musím všetko robiť ja? Ešte lietaš aj? Zabral si na gulomet? Vieš čo? Poď si to rozdať s knajpom. Keď sa nebojíš. Dobre. Nebežať z ho to tebe. Ja si tu naskočil s padákom. Počkaj, si k tebe skočil s padákom, hej? Počkaj! Poď Počkaj, na kde si? obrovskú väžu, Kde a si? skočíme s padákom. Na tú tam obrovskú väžu. Idem na ňu. A jak sa dáva padák? Napíš Lomka padák. Čo? Dobre, napíš Lomka padák, dobre vymože nosiť tohoto serveru, že? Jo, ale poď na tú vysokú. No veď už lietam. Lomka. Padák. Ale prečo tam nejde vyletieť jetpackom? Lebo ty musíš ísť vrtulníkom, lebo jetpack to nie je stavený. No lebo ja som tam už 20 krát vyletel jetpackom, hej, ako prosím ťa. Cheater. A to som bol iba v singli. A neboj sa, nerob to radšej. Ne! Ale ja už mám tej ale budove. Teraz na chvíľu teklo. Dobre, zoskočíme z tej budovy. Ale ak sa tam nedostanem, tak to ani pán Boh nevie. Dobre, mal by tu byť taký chod, to si pamätám. Vypínam motor. Bol tu? Dakedy dávnejšie. Čo vravím? Si na tej veľkej veži? Dobre. Čus bus. Ešte padáku. Čus. Ja ťa mám napísať. 3. Lomka padák. Lomeno padák. Padák. Hej, a jak mám toto robiť? Aby som skočil. Zautoč. Haža! Oh, you see. Tak toto robia páni. A ideme ešte raz. Ideš za mnou? Počkaj. Gás som už pristal a ja tam idem zase hore. Idem ako pristať zadarmo, aby si tak nespadol hlavou. Stoj tam, kde si, stoj tam. Stojím. A teraz pozeraj, hej, teraz pozeraj. Nestrieľaj po mne hlavne. No a teraz pozeraj. Pristanem a... Nestrieľaj! Jo, to ty si. No teraz kúkaj. Nespadnem. Proste na mňa budem chodiť. Ja fucking cheater. Ale to sypneš. No dobre, prestaň, ideme ešte raz. Padákom skočíš? No ja som chcel. A teraz dejnem. Ja som to hovoril. Skoro som zdechol, hej, koľko mám HP. No poďme. V mojich četoch mám jedno hapko ja. 3, 4, 3. Ja som otvoril padák. Ale ti... Skúsime dopadnúť na tú budovu. Na to tu? Na ktorú teraz momentálne idem. Ale na ktorú ty ideš? Aha, už tam. Nedopadol si, haha. A dopadol. Nestrieľaj! Takto sa
killera, aby ste vedeli. Pôjdete s ním skakať a ho tam skillujete. A teraz toho vedom mňa chce skillovať. Nemysli na to, chlapče, že pôjdeš po mne. Ty kde si? Kto je toto? Čus! Ako som dostal na mrakodrap? Napiš vám kam mrakodrap. Mrakodrap. A se je sereme. Hožo! What the hell? Zabudol si, že ja mám teraz dobré vedomosti s vrtulníčkom. Nevieš, jak druhá si to všimne. Nevieš, jak druhá to všimne. Neviem. Ja zase parák a idem hej. Ja som... Ne, ja som debil. Ne, Si skočil? neviem. Už to asi ukončíme, čo? No. Čo? Tak už. Tak už. Čaute.